otázka číslo 9. Bude sa týkať, pozrieme, transparentnosti. Podľa hodnotenia inštitúcie Transparency International klesol zvolen za posledné 2 roky v transparentnosti o 18 miest z 20. na 38. Otázky. Budete presadzovať opatrenia zvyšovania transparentnosti s cieľom, aby mesto Zvolen bola do konca volebného obdobia v prvej desiatke slovenských miest transparentnosti, áno alebo nie? A otvorená otázka, aké opatrenia na zvýšenie transparentnosti prijmete? Ja od začiatku, čo som poslankyňou v zastupiteľstve, tak spolupracujem s Transparency International, naozaj veľmi často diskutujeme na tému zvýšenia transparentnosti mesta. Som za to, aby všetko, čo je možné zverejniť, námedlo mesta sa zverejnilo, zmluvy, výberové konania, výsledky výberových konaní, personálne otázky, výberové konania na obsadenie pracovných miest. V podstate nie je problém, aby ľudia mali priamy prenos zo zastupiteľstva, aby si mohli sa vrátiť k tomu, že čo bolo na zastupiteľstve, kto čo povedal, aké boli závery, aké boli hlasovania. To všetko hovorí o transparentnosti v meste. Ja sa budem usilovať o to, aby mesto získalo nielen lepšie postavenie, ale aj certifikát transparentnosti. Všetky dôležité veci, ktoré mesto realizuje, sú zverejňované v zmysle zákona na webovej stránke. Všetky zmluvy sú zverejňované, všetky uznesenia sú k dispozícii, k nahľadnutiu. Všetko je v podstate k dispozícii. Každý si môže pozrieť, kto ku akému bodu ako hlasoval, aký postoj zaujal. Chcem povedať iba jednu vec. Určite nepodporím kvôli transparentnosti také iniciatívy, ktoré poškodia mestské firmy. My máme aj mestské firmy, ako je Mestské lesy. Máme účasť vo spoločnom podniku Štefe, ktoré disponujú svojim obchodným tajomstvom. Nerad by som bol, aby kvôli možno prezradzovaniu svojho tajomstva, kde čo, za aké peniaze nakupujú, ich výsledky boli skreslené a do mesta sme dostali menej financií len na úkor toho, aby sme boli príliš transparentní. Nebraním sa tomu, aby sme boli transparentní, ale nie zase na úkor toho, aby sme boli finančne poškodení. A toto niekedy hrozí. Transparentnosť, milé a moderné slovo. Môžem ale povedať, že jedna vec je tá, čo vidíme, a druhá vec je možno tá, čo sa skutočne deje. To znamená, že budem sa snažiť povolať odborníkov, urobiť audit, ako to v meste je, urobiť štúdiu, ako zabezpečiť transparentnosť. A chcem sa v najbližších dňoch otvoreným listom obrátiť na mestský úrad, aby zverejnil, aké máme mestské podniky, kto je v správnych radách a za aké peniaze. Ďakujem. Pekne. Otvárame ďalšie kolo, už máme len 4 otázky z tých 11 a bude losovať pán Kusej. Osmička. Zadlženosť mesta. Mesto Zvolen má 23% zadlženosť. Za úroky platí mesačne približne 22,5 tisíc eur. Otázka znie, či znížite zadlženosť mesta a čo spravíte pre ozdravenie mestských financií vôbec? Mesto Zvolen patrí medzi tie mesta, ktoré veľmi dobre hospodári, sme hodnotení tak nezávislým inštitútom INECO. Máme veľmi dobré finančné zdravie, kedykoľvek môžeme prijať úver. Sme dôveryhodný partner pre ktorúkoľvek bankovú inštitúciu. Ako nezaťažovať mesto Zvolen úvermi ďalej je čerpanie eurofondov, nečerpanie vlastných zdrojov. A myslím si, že tie úvery, ktoré mesto Zvolen zobralo aj v poslednom období, hlavne na rekonštrukciu základnej školy na sídlisku Zvolen Západ, bolo dobré rozhodnutie, lebo sú to v tomto období veľmi lacné peniaze. Naopak, ešte my sme od slovenskej sporiteľne získali asi 200 tisíc za to, že sme vykázali úsporu na energiách, to znamená v podstate peniaze, ktoré sme získali, ako keby sa ani neúročili a boli sme na nule. Takže toľko asi. Čo sa týka finančného zdravia, ja som čítal taký článok, že Zvolen je niekde na x10. Mieste, čo sa týka finančného zdravia, v prípade záujmu nájdem a predložím.
Čo sa týka zadlženosti, budem sa snažiť, aby bola čo najmenšia, a to je ďalší taký môj cieľ, ako náhle sa mi podarí nastúpiť do úradu, tak nám spraviť štúdiu o tom, alebo prieskum o tom, ako to skutočne so zadlženosťou je a ako sa dá čím najlepšie z toho vyjsť a čím najviac peňazí. Čo sa týka zadlženosti, to je taký ukazovateľ, ktorý sa vypočítava podľa istého zákona. Je dôležité hovoriť o tom, koľko má mesto záväzkov. Ku koncu roka 2013 malo mesto 15,8 milióna eur záväzkov. Sú to nielen úvery, ktoré sa splácajú, ale aj ďalšie prijaté predávky, nezaplatené faktúry, proste ďalšie záväzky, ktoré mesto musí finančne vyrovnávať do budúcna. Čiže to je otázka, aby toto sa znižovalo, tento ukazovateľ, nie tá dlhová služba, lebo tá naozaj je len pomerom úverov, nesplatených úverov, aj to sa vynímajú len tie, ktoré sú zo štátneho fondu rozvoja bývania, ktoré splácajú nájomníci, tie sa tam nezapočítavajú a robí sa to pomer príjmov, ktoré mesto dosiahlo, takže toto nie je úplne ten najlepší ukazovateľ, ale v každom prípade, ak uverí, tak na majetok a zhodnocovať majetok, ale nikdy nič iné. Ďakujem pekne. Poprosím pán Snorka, aby ste vylosovali otázku. Ešte nie. Ešte tri otázky nás čakujú. Čiže otázka číslo 7 je na viceprimátorov, čo už sme trošku aj počuli. V Slovenskej republike sú iba dve mestá do 50 tisíc obyvateľov s dvoma viceprimátormi Zvolen a Nové Závky. Dvaja viceprimátori stoja mesto Zvolen mesačne 3802 eur. Otázka je, že či zredukujete počet primátorov a ak áno, alebo ak nie, tak vysvetlite prečo. Takže začíname. Pán Slovka, nech sa páči. Svoj postoj k tomu som prejavil. A myslím si, že najmocnejšiemu sveta americký prezident má jedného viceprezidenta, čiže nevidím dôvod, aby Richtar vo Zvolení mal dôvod po Richtar. Ďakujem. Ja som tiež povedala v prípade, že uspoje, bude mať len jedného viceprimátora, aj to uvažujem o tom, že nie je na plný úväzok. Ja keďže budem chcieť dodržať toto, čo vám pak slúbim, tento bohatý program, ktorý neznamená prechádzku ružovým sadom, ale vyhnúť si rukávy a 4 roky makať, tak poviem, že na viceprimátora vyčlením jeden plat viceprimátorský. Ďakujem. Ďalšiu otázku, pani Balmančová. Poprosím vás o pokoj. Otázka číslo 11. Je to téma Borová hora. Lokalita na okraji katastra Zvolen, travertínový kopec Borová hora, je na okraji záujmu predstaviteľov mesta už 15 rokov. Pritom ide o vzácnu, zachovanú, prirodzenú odkazovú stránku vývoja krajiny a ľudskej kultúry v stredoeurópskom regióne. Hodnoty krajného dedičstva Borovej hory sú podzemné. Staročia to bol mestský majetok. Otázka znie. Ako plánujete ochrániť a postarať sa o tento odvedný klenot a pýchu Zvolenčanov? Borová hora je naozaj citová záležitosť Zvolenčanov a preto, keď teraz prišiel návrh z Banskobystrického samosprávneho kraja u predsedu, aby mesto odkúpilo Borovú horu, navrhla som na finančnej komisii, aby sme sa pokúsili vymeniť pozemky na Borovej hore za pozemky, ktoré má Banskobystrický samosprávny kraj, nevysporiadané na stredných škôl. Týmto by sa nám, pokiaľ by sa to podarilo, aspoň z časti, zobrať tú najlukratívnejšiu lokalitu, kde je to jazierko, park, bývalá liečebňa, vedeli by sme bezplatne vlastne získať túto lokalitu do majetku mesta s tým, že v prípade eurofondov vypísania výziev je možné tam vybudovať senior centrum alebo niečo, nejaké zariadenie, ktoré bude slúžiť Zvolenčanom a obnovíme tak vlastne tú rekreačnú zónu, ktorá naozaj vlastne dala významný význam.
môj postoj zvončenie k Borovej hore poznajú. Ja som pred nejakými 4 rokmi, keď prišla alternatíva riešenia Borovej hory ako výstavba rodinných domov, ja som to zamietol, žiaľ vtedy z mesta bol prevedený majetok na vyšší územný celok. Pokiaľ budú výzvy a pokiaľ to prejde do majetku mesta, pokiaľ budú výzvy z Fondu Európskej únie, veľmi rád sa pustíme do nejakého projektu, ako skultúrniť tento priestor, aby slúžil všetkým občanom tak, ako niekedy na rôzne kultúrne, spoločenské podujatia. Ale myslím si, že budeme musieť do toho zapojiť aj podnikateľský subjekt, aby to nefinancoval iba mesto a neorganizoval tieto veci mestský úrad, ale v spolupráci s podnikateľskými subjektami, ktorí pracujú v cestovnom ruchu a budú mať záujem naozaj Borovú horu ďalej rozvíjať. V tomto prípade úplne súhlasím so svojimi, teda s pánom primátorom a pani inžinierkou. Je to klenot, ktorý treba rozvíjať, ktorý treba chrániť, ktorý treba dostať do majetku mesta, kde treba nájsť investorov a program, ako s tým robiť ďalej. Pokiaľ sa to podarí, tak budú skutočne široké možnosti, ako to rozvinúť. Veď to malo svoju tradíciu a jednoducho ide o to, že dozvolenami potrebujeme prilákať turistov a je tu naozaj čo ponúknuť. Čiže z tohto by sa dal vybudovať jeden z magnetov. Zostáva posledná otázka, ak sa nemýlim, takže pán Kusta ju môže vyťahnuť, aby bolo jasné, že je to otázka číslo 5. A tá sa týka Slatinky. Na Zvolenom nad priehradou Môťova je plánovaná výstavba vodného diela Slatinka. Jej potrebnosť nebola nikdy podložená reálnymi argumentmi. Územie je prírodne veľmi hodnotné, minimálne 4 plochy majú hodnotu prírodnej rezervácie. Mnohé organizácie nesúhlasia z viacerých dôvodov. Biologických, ekonomických, klimatických a tak ďalej. Európska komisia odmietla vodné dielo financovať z európskych fondov na rok 2014 až 2020. Otázky. Uzatvorená otázka, na ktorú vás poprosím odpovedať áno, nie. Považujete 10-ročia plánované vodné dielo Slatinka za stavu prospešnú pre mesto Zvolen a pre kvalitu života jeho obyvateľov? A otázka otvorená, aké využitie územia nad existujúcou priehradou Môťova a okolo nej budete presadzovať? Ťažko sa vrácať k procesu, ktorý bol spomínatný možno pred 20 rokov. Ten proces nebol šťastný, to treba povedať úplne otvorene. My sme ako mesto Zvolen, keďže toto rozhodnutie padlo a je to aj stavba v zmysle vyššieho územného celku zahrnutá do rozvojových dokumentov, aj v našom mestskom územnom pláne sa to nachádza ako vodné dielo, dali jednu jedinú podmienku. Ak chcete urobiť vodné dielo Slatinka, požadujeme vyčistiť vodné dielo Moťova, vybudovať novú prístupovú komunikáciu a chodníky, osvetlenie, vybudovať kanalizáciu a vodovod na túto lokalitu a tak, aby bola táto lokalita považovaná za rekreačnú zónu. No, Slatinka, pokiaľ vieme, taký starý sporný bod, alebo dlhodobo historický sporný bod, no je historii Zvolena. Myslím si, že tak citovo nejak aj odborne sa prikláňam k programu Združenia Slatinka. To znamená, že pokiaľ nebude nutné z nejakých strategických dôvodov, aby tam vzniklo nové vodné dielo, tak nie som tomu veľmi naklonený. Chcem to zachovať, to, čo tam je, to odborné. Ďakujem. Za 60 rokov nikto nepocítil, že Slatinka vodné dielo chýba, myslím si, že nebude chýbať ani v budúcnosti. Zatiaľ žiadne stavby ani projekty nenasvedčujú tomu, že by sme potrebovali toto dielo, takže ja sa plne stotožňujem tiež s názorom Slatinky ako také.